Zabito. Perfekt. Dobre, Filip. A teraz pozeraj. Why are you recording? Just a bit. Lebo ten Marches my sme kúpili, tak to nám patrí. Môžem. Budeš mať subscribers. S tým sa nehrá futbal. No. Krása. Zabito. Ale vieš o tom, že s tým sa nehraje futbal, ale iba tenis? Ani mobil som nezobrala, ani peňaženku, tak vám si nepomôžem. Takto si hráme v Marches. Ľudia tu chodia a my môžeme hrať tenis, lebo Filipkovi bude patriť o pár roky Marches. A on bude vedúci. Tu. Bude aj security, nie? Budeš tu security, Filip? Dobre, choď po loptu. Máš dať mu pečať. Okay, Filip, just 30 seconds more, please. Okay, pass me ball. Pass me the ball. We can play. Kde je? Kde je Filipus? Pompus? No, krasák? Aurelia? Či Valeria? Ahoj, Valerii. Ahoj, zakývaj tak. Ahoj. Bye, čau.